Čauko. Mávaš niekedy zlú náladu, cítiš sa sklesnutý alebo depresívny? Častokrát za tieto stavy môže nedostatok serotonínu. Čo je to serotonín, čo spôsobuje nedostatok a ako ho získavame, si povieme hneď teraz. Zostaň so mnou. Tak najprv, čo to serotonín je? Serotonín sa nachádza v tráviacej sústave, v krvných doštičkách a v centrálnej nervovej sústave. Pôsobí ako neurovysielač pri prenose nervových signálov a je považovaný za hormón, ktorý prispieva pocitu pohody a šťastia. Jeho nedostatok sa prejavuje sklesnutou náladou, depresiou a poruchami spánku. Čo je dôležité je, že všetky vyššie emócie, jak je napríklad vášeň, radosť, nadšenie, vzrušenie, libido, potrebujú tento neuroprenášať serotonín. Preto, keď pociťuješ viac tie úzkostné stavy ako tieto vyššie emócie, tak prvé čo správ je, že naštartuj tú svoju tovareň na serotonín, ktorú máš v črevách. Proces tvorby serotonínu v tvojom tele naštartuješ alebo zlepšíš tak, že užívaš magnézium, B-komplex, metylkobalamín, čo je prírodná zložka B12 a metianín. Tu by som sa chcel špeciálne pristaviť pri vitamíne B12. Vitamín B12 v prírodnej forme metylkobalamín, inak doslovene, že kúpiť vo svojej lekárni, ale najprv sa porozumieť so svojím doktorom, pomáha pomocou červených krviniek vytvárať ochranný obal na tvojich nervoch a takisto pomáha chrbtici. Príznaky nedostatku vitamínu B12 sa neprejavia hneď, ale až po dlhej dobe, lebo to poškodenie vzniká hlboko vnútri v nervovom systéme človeka. Prvý z takých príznakov môže byť únava, ale je to napríklad aj bolesť nervov, nespavosť, depresia, vypadávanie vlasov. Takže ak náhodou si vegan, vegetarián alebo sa vyhýba živočíšnej strave, tak si daj pozor, aby si mal dostatok tohto vitamínu a takisto daj si pozor, aby si mal dostatok tvorby serotonínu, pretože ti to zlepší život. Vidíme sa pri ďalšom videu.